Vítajte späť. Dneska vám v tomto videu ukážem také základné ochranné kúzlo, teda kúzlo na ochranu nejakej tej ľudskej energie, ľudského priestoru, kúzlo na ochranu zdravia, šťastia, romantického vzťahu za pomoci vajíčka. Prečo vajíčko? Škrupinka z vajíčka má úplne prirodzenú energiu a funkciu ochrany, pretože čo robí vlastne tá škrupinka z vajíčka, na čo existuje a na čo slúži? Tá škrupinka z vajíčka slúži na to, aby chránila nejaký ten nenarodený plod malého zvieratka predtým, ako sa narodí, alebo teda predtým, ako ho ľudia spapajú, ale to je jedno. Základ tohto kúzla spočíva v tom, že si napíšete petíciu a na tej petícii bude napísané, čo chcete ochrániť. Tú petíciu vložíte do vajíčka, následne to vajíčko zapečatíte voskom. Začínam najprv s tým, že si prečistujem svoj priestor a prečistujem si všetky ingrediencie alebo predmety, ktoré budem používať pri čarovaní. No a samozrejme, keď si prečistujete dymom, nezabudnite si otvoriť okná, dvere. Dym, ono aj keď sa to nezdá, ale ten dym je naozaj dosť hustý a môže poškodiť pľúca, keď to vdýchnete. Čo vlastne budete potrebovať? Budete potrebovať nejaký papierik na petíciu. Budete potrebovať nejakú nádobku, ktorá sa dá takto uzavrieť. Vajíčko, špagátik, bylinky. Samozrejme sviečku, minimálne aspoň dve. Čo sa týka tých byliniek, ingrediencie alebo bylinky, ktoré môžete využiť na ochranu, je napríklad zemina, samozrejme škrupinky z vajíčka, šupinky z cesnaku. Áno, veľa ľudí si myslí, že cesnak ochraňuje. Nie. Šupinky z cesnaku ochraňujú. Ja tu mám taký špeciálny prášok, ktorý obsahuje strašne toho veľa. Obsahuje samotné vajíčka, obsahuje tam šupinky z cesnaku, mám tam čiernu soľ. Čierna soľ je iba zmiešanie nejakých spálených byliniek so soľou. Tým, že má soľ nejakú už tú prirodzene ochrannú funkciu, aj keď veľmi menšie. Keď tú soľ zafarbíte na čierno, zvýšite funkciu soli, čo sa týka ochrany, pretože čierna farba je ochranná farba. Je to farba, ktorá nasáva negativitu. Každopádne do komentu vám ešte napíšem, že čo by ste mohli využiť, čo sa týka byliniek na nejakú ochranu. Ale ja ešte budem používať elderflower, ktorá vlastne slúži na ochranu pred čarodejníctvom a ja to budem využívať na ochranu pred nejakým urieknutím alebo nejakými kliatbami. Ako prvé si vytvorím petíciu. Keď si chcem niečo pritiahnuť, tak trhám papier ku sebe a otáčam doprava. Jedna petícia mi bude slúžiť na to, aby som bola vlastne chránená vo vnútri vajíčka a bude na nej napísané moje meno. A druhá petícia bude vlastne ochraňovať celý priestor okolo vajíčka, bude zabezpečovať, aby tá energia v okolí vajíčka, teda v okolí mňa, bola prečistená a ochránená. Poďme teda na to. Napíšem si teraz 3-krát svoje meno a dátum narodenia. Napíšem si teraz na svoje meno alebo cez svoje meno, čo vlastne chcem, aby sa mi stalo. Čo si chcem privolať na svoje meno. Takže ja si chcem privolať ochranu. Chcem aj nejaké to uzemnenie. A teraz trošku viacej špecifický. Ochrana pred čím? Chcem ochranu pred negatívnou energiou, pred závisťou, chcem ochrannú bariéru, chcem ochranu pred chorobou, pred kliatbami, pred urieknutím. Takto ako by to malo vyzerať. Áno. Budete si na svoje meno písať to, čo chcete, až dovtedy, kým to meno bude absolútne nečitateľné, že sa to nedá prečítať. Ani meno, ani dátum narodenia. Tak, to by bola prvá petícia. Druhá petícia. Opäť napíšem si 3-krát svoje meno a svoj dátum narodenia. A ja chcem, aby som mala prečistený a chránený priestor. Opäť čmáranica, cez ktorú sa ani nedá prečítať moje meno, ani dátum narodenia. Ja si zoberiem olivový olej. Olivovým olejom si požehnám
svoje petície. A teraz si predstavím si v hlave to, čo je napísané na tejto petícii. Predstavím si, čo vlastne chcem, aby sa stalo. Dobre. Teraz zoberieme druhú petíciu. Olej. Ja si plieskam ruky, aby som si privolala trošku energie. Petícia, ktorá slúži na ochranu. Si na ňu dáme bylinky, ktoré ochraňujú. Používam svoj špeciálny prášok na ochranu, svoju čiernu soľ. Teraz si to vmasírujem do tejto petície, do svojho mena. A zrolujem ku sebe, pretože si chcem niečo pritiahnuť. Chcem si pritiahnuť túto ochranu. Dám si do vajíčka. Ešte pridám teraz elderflower. Ja si požehnám túto bylinku. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého žehnám túto bylinku. Žehnám túto elderflower. Ma chránila pred všetkou negatívnou energiou, ktorá prichádza zo spirituálneho sveta, z energetického sveta. Uzavriem si vajíčko. A teraz si ho zapečatím voskom. Vosk je horúci, takže pozor. Takže vajíčko mám teraz takto zapečatené. Takže zemina. Zoberiem si takto tú zeminu. Žehnám túto zeminu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, aby mi táto zemina priniesla uzemnenie, aby chránila moju energiu, ktorá je uložená v tomto vajíčku. Vajíčko si tam vložím. A tak toto vyzerá zatiaľ. Teraz si zoberiem druhú petíciu, na ktorej je napísané, že chcem, aby môj priestor a energia v mojom dome takto v okolí mňa bola prečistená. Využijem samozrejme soľ, lebo soľ je úplne úžasná na prečistenie. Ďalej tu mám Angeliku. Angelika prečisťuje priestor od urieknutia. A ešte využívam svätý bodliak, ktorý odstraňuje taktiež urieknutie, odstraňuje kliaty, odstraňuje negativitu. Zmasírujem si to. Tak a opäť ku sebe. Zrolujem si petíciu ku sebe, pretože si chcem niečo pritiahnuť. Teraz, čo môžete spraviť, je to, aby sa vám tá petícia neotvorila vo vnútri, že si ju zapečatíte voskom. Si to takto vložím dovnútra. A teraz tie isté prečistujúce bylinky pridám na vrch a v okolí tohto vajíčka pridám trošku mletého gingera na urýchlenie tohto kúzla a na posilnenie tejto ochrannej a prečisťujúcej energie. A tu by ste kúzlo mohli úplne ukončiť. Zavrieť, voskom zapečatiť a to je celé. Môžete si potom túto nádobku nechať doma alebo si ju môžete zakopať. Ja ale čo ešte spravím, je to, že spravím ešte jednu formu ochrany pomocou úzlovej mágie. Takto mi to teraz vyzerá. Čo teraz spravím, iba to, že si túto nádobku zapečatím voskom. Farba skôr na ochranu, ktorá je veľmi vhodná využiť, je čierna, takže vám odporúčam využiť nejakú čiernu sviečku. Po zapečatení túto nádobku si môžete nechať niekde doma, alebo si ju môžete zakopať v okolí svojho domu, alebo v okolí svojho bytu. Vidíme sa na budúce.